Pokračujeme v našom rokovaní bodom číslo 7, bod rôzne. Na základe návrhu poslancov v tomto bode vás chcem poinformovať najprv krátko k bodu, ktorý navrhol pán poslanec Molčan. Je to mediálna záležitosť, ktorá prebehla v závere minulého týždňa. Pán podnikateľ Šust z Vránova nad Topľou realizoval určité stavebné práce v našom meste. Pre vašu informáciu chcem uvieť, že týkalo sa o práce na projekte intenzifikácia separovaného zberu. V rámci tohto projektu boli realizované práce jednak na zbernom dvore, jednak potom to boli stoiská, ktoré boli realizované na území mesta. Rozsah týchto prác, ktoré realizovala firma pána Šusta, nie je nám zrejmý, pretože tieto práce nerealizoval na základe zmluvy s mestom, nerealizoval ich pre mesto. Není nám ani jasné, aké sú zmluvné vzťahy medzi ním a spoločnosťami, pre ktoré tieto práce realizoval. Mesto Vránov v zmysle zákona a v zmysle zmluvy s riadiacim orgánom, pretože sa jednalo o finančné prostriedky z Európskej únie, zo zdrojov Európskej únie, malo uzatvorenú zmluvu so spoločnosťou Eurobuilding. V zmysle verejnej obchodnej súťaže spoločnosť Eurobuilding vysúťažila stavebné práce v tomto projekte. Spoločnosť Eurobuilding realizovala práce formou subdodávok následne s niekoľkými spoločnosťami, o ktorých zmluvné vzťahy a postupnosť prác a rozsah tých subdodávok my ako mesto nemáme informáciu. Z médií sme sa rovnako ako vy dozvedeli, že pán Šust bol možno 6., možno 7. v poradí. Sú to ozaj obchodné vzťahy a obchodné záležitosti medzi generálnym dodávateľom stavby a subdodávateľmi. Nemáme detailné informácie, nevieme, aký bol rozsah týchto prác, ale pre nás podstatné je, že práce pre mesto boli zrealizované v súlade s projektom, so zmluvou, ktorú sme mali uzatvorenú so spoločnosťou Eurobuilding. Z tohto dôvodu mesto uhradilo finančné prostriedky tejto spoločnosti. Či následne sa tieto finančné prostriedky dostali k subdodávateľom, medzi ktorých patril aj pán Šust, my ozaj nevieme. Ani v akom rozsahu, koľko sa nedostali, nemáme informácie o tomto. Práce boli zrealizované v súlade s projektom, boli uhradené v súlade so zmluvou a ďalšie vzťahy týchto spoločností nám nie sú zrejmé. Ak skutočne došlo k tomu, že pán Šust nedostal zaplatené za práce, ktoré zrealizoval, je nám to ozaj ľúto. Je to právny systém, v ktorom funguje podnikateľské prostredie na Slovensku. My ako mesto sme ozaj v tomto smere nepochybili a zrealizovaný projekt bol pre občanov mesta tak, ako bol naplánovaný. To je asi všetko. Pre vašu informáciu. Pokiaľ sa týka toho druhého bodu, ešte faktická pán poslanec Modrák, nech sa páči. Týchto Šust povedal, že práce už boli podpísané od mesta, neboli zrealizované a že mesto, jak to on povedal, schválilo, neschválilo? Že schválilo podvod nejaký, alebo proste, že sa podielalo na nejakom súde. Tak toto chceme vedieť, je zrejme. Áno, ja som tiež zaregistroval vo vyjadreniach pána Šusta, že on údajne neodovzdal časti stavby, či už tie stoiská alebo niektoré iné. Údajne neodovzdal svojim dodávateľom alebo svojim zmluvným partnerom
My tieto veci nevieme o ich vzťahoch. Nám spoločnosť Eurobuilding odovzdala stavebné dielo, či už to boli stoiska, či to bol zberný dvor, nám to odovzdala, či oni majú odovzdanie v tej následnosti niekoľko firiem, on je nejaký v poradí. Podľa mojich informácií on mal zmluvu s Trebišovskou firmou, či on odovzdal Trebišovskej firme a tá odovzdala ďalej tým ďalším firmám, toto my naozaj nevieme. Nám spoločnosť Eurobuilding odovzdala dielo v súlade s tým, ako sme mali uzatvorenú zmluvu. To je asi tak všetko. Pokiaľ sa týka tej záležitosti, o ktorej hovoril pán poslanec Šesták, spoločnosť Plasma Energy, je to spoločnosť, ktorá tu prezentovala svoj zámer. Nie všetci z poslancov ste tu boli, pretože niektorí z vás sú noví poslanci, niektorí možno si neuvedomali, alebo si nepamätajú všetko, čo tu spoločnosť prezentovala. Jedná sa o zhodnocovanie elektrických a elektronických zariadení. Nejedná sa teda o spaľovňu, tak ako to bolo prezentované v niektorých médiách. V súčasnosti prebieha tzv. EIA, je to schvaľovací proces Ministerstvom životného prostredia. Teda mala by byť garancia, že keď tento proces prebehne, ozaj sa bude jednať o výrobu a o proces výrobný, ktorý nebude poškodzovať životné prostredie. Možno bližšie informácie vie povedať pani inžinierka Štefaníková, v akom štádiu táto EIA je. Pre vašu informáciu, s touto spoločnosťou my máme uzatvorenú nájomnú zmluvu v priemyselnom parku na pozemok o výmere približne, alebo teda o výmere 0,5 hektára. Na tomto pozemku má spoločnosť následne vybudovať svoje výrobné kapacity. Samozrejme, jedna z prvých otázok bol vplyv na životné prostredie. Z tohto dôvodu v minulom roku, pani poslankyňa Lenková, poprosím o pozornosť, v zmysle otázok, ktoré vznikali už vtedy v tom čase, sme chceli vidieť výrobu podobného typu. Z tohto dôvodu viacerí z vás sme oslovili, boli sme v Poľsku pozrieť takú výrobu. Zo všetkých poslancov, možno kvôli iným povinnostiam, mal vtedy priestor a bol s nami pán poslanec Čačko. Môže povedať pár slov. Videli sme takúto prevádzku a zhodli sme sa na tom, že ak bude takáto prevádzka vybudovaná aj u nás, nebudeme s tým mať nejaký problém. Hej? Že by tá prevádzka nemala byť problémová vo vzťahu k mestu, k životnému prostrediu a že by bola žiaduca z hľadiska životného prostredia. Ešte pár slov k tej EI môže povedať pani inžinierka Štefaníková, nech sa páči. Ďakujem pekne, vážený pán primátor, vážení páni poslanci a poslankyne. Čo sa týka vlastne prípravy firmy Plasma, čo sa týka prípravy, už je to asi v poriadku, čo sa týka prípravy zámeru o posudzovania vplyvu na životné prostredie toho projektu, ktorý chce firma Plasma uskutočniť v našom priemyselnom parku, tak v súčasnosti sme v kontakte s Ministerstvom životného prostredia, kde sa práve posudzuje zámer podľa paragrafu 22 zákona číslo 24 o posudzovaní vplyvov na životné prostredie. To je proces zákona, kde presne sa spracovala dokumentácia, ktorú mám aj ja tu pri sebe, čiže kto chce bližšie pozrieť do tejto dokumentácie, lebo je to veľmi odborne a vysoko náročný materiál, ktorý treba ozaj si seriózne naštudovať, nedá sa to povedať 3 ani 5 vetami, proste treba si ho naštudovať. Tak tento materiál sa v súčasnosti posudzuje, má ho na starosti odbor environmentálneho posudzovania na vplyvu na životné prostredie, kde sa zozberali všetky pripomienky od všetkých inštitúcií, ktoré sa podľa zákona vlastne vyjadrujú k tomuto zámeru. Bolo to okolo 20 pripomienok a 19.2. sa konalo na Ministerstve životného prostredia prerokovanie rozsahu týchto pripomienok, nakoľko 7 pripomienok bolo takých, že boli akože kladné a ostatné pripomienky boli tam nejaké pripomienky v týchto vyjadreniach z tých inštitúcií ďalších, tak momentálne je to v horizonte ďalej dopracovania tohto materiálu,
Čiže nič nie je ešte rozhodnuté a v súčasnosti ešte prebieha ďalšie vysvetľovanie a zdôvodňovanie tejto dokumentácie. Takú mám informáciu, ktorú som dneska dostala z Ministerstva životného prostredia. Ďakujem pekne. Ďakujem. Po prípade ešte môže upresniť pár slov inžinier Onderko, čo sa týka zmluvy o nájme pozemkov v priemyselnom parku. Ako už bolo povedané, mesto má uzatvorenú platnú nájomnú zmluvu s Plasmou Energy. Túto zmluvu mesto podpísalo 5. novembra minulého roku a podstatné je pre mesto, že táto firma, ak bude mať schválené túto EU, čo je podstatná pre ňu, zamestná do 24 mesiacov zhruba 20 zamestnancov. Neviem, tú polemiku, či je to veľa alebo málo, toľko sa zaviazala a ohľadom tejto výroby alebo ohľadom vplyvu na životné prostredie firma Plasma Energy vyslala tu svojho pracovníka, je to rodák inžinier Jakubčín, prípadne on, ak môže vystúpiť ako k tomu životnému prostrediu alebo dopadu na životné prostredie. Len toľko. Pán inžinier Jakubčín, máte záujem vystúpiť? Ak máte záujem, dávam teda hlasovať. V zmysle rokovacieho poriadku dávam hlasovať o udelení slova pre občana, pána inžiniera Jakubčína, zástupcu firmy Plasma Energy. Kto je za, aby mu bolo udelené slovo? Za 19, proti 1, nikto sa nezdržal. Takže poprosím, nech sa páči, ak môžete objasniť niektoré z otázok, ktoré boli aj v médiách, respektíve tu, ak vznikli, dávam slovo v rozsahu 3 minút, nech sa páči. Tak ako bolo povedané, táto záležitosť je v štandardnom procese posudzovania vplyvov na životné prostredie. Na budúci týždeň by možno bude vydaný rozsah hodnotenia, to znamená ďalší stupeň posudzovania vplyvov na životné prostredie. Záleží od toho, ako bude posúdené vyjadrenie odboru ochrany ovzdušia Ministerstva životného prostredia, pretože minulý týždeň práve najdlhšia debata bola o pripomienkach tohto odboru. Takže toto, ak bude vydaný rozsah hodnotenia, pristúpi sa k spracovaniu správy o hodnotení, možno sa tam vypracuje nejaký odborný posudok, rozptylová štúdia, to bude záležať od záveru ministerstva. Princípom navrhovanej činnosti je spracovanie odpadov na báze plazmového splyňovania tuhých materiálov v plazmovom reaktore. Taký reaktor, to je vlastne valcová nádoba, do ktorej sa upravený odpad naváža dopravníkom. Vnútrajšok tejto nádoby tvorí keramická výstielka, pretože tam sú vysoké teploty, ktoré sú dosahované indukciou medzi uhlíkovou elektrodou a dnom. Dnom reaktora dochádza k vývoju teplot až okolo 3000 až 4000 stupňov Celzia. Na okraji reaktora je teplota asi 1700 stupňov. To znamená, že všetky kovové materiály, pokiaľ zoberieme takúto oceľ, ktorej teplota tavenia je cez 1500 stupňov, všetky kovové a anorganické materiály sa rozstavia pri tejto teplote. Organické zložky odpadov sa premenia na plynnú zložku, ktorá je odsávaná z telesa reaktora a tí, ktorí ste mali možnosť nahliadnúť do zámeru, na konci v prílohách boli uvedené aj rozbory, asi 4 protokoly, v ktorých boli uvedené analýzy zloženia
tohto plynu, ktorý vzniká v reaktore, tak prevažujúcou zložkou tohto plynu je vodík, ktorý tvorí asi 47 až 50 a z ďalších horľavých plynov asi 36 tvorí kysličník uhoľnatý. Čiže tento plyn, bežne je nazývaný tento plyn ako syntézny alebo syngas a tento plyn je možné po vyčistení spaľovať v kogeneračnej jednotke, ktorá vyrobí elektrickú energiu a teplo. Ambíciou navrhovateľa je samozrejme splniť všetky právne a technické požiadavky, ktoré sú uvedené v predpisoch na ochranu životného prostredia a v predpisoch na ochranu bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci. A samozrejme, že aj v hygienických predpisoch. Čiže celá prevádzka je koncipovaná tak, že nebudú prekračované stanovené limity, čo sa týka znečisťovania ovzdušia, emisí hluku do okolia a prípadne znečisťovania podzemných alebo povrchových vôd. To, čo bolo uvedené v miestnom periodiku, ten článok som si dneska prečítal, tak tie údaje už len čo sa týka názvu tohto zariadenia sú nepravdivé, pretože v zámere je uvedená kategorizácia zdroja znečisťovania ovzdušia pod číslom 5.7, vyhláška, ktorá vykonáva zákon o ovzduší v prílohe číslo 1 hovorí o kategorizácii zdrojov. Spaľovne sú samostatná kategória pod bodom 5.1 a zariadenia na zhodnocovanie odpadov tepelnými procesami alebo postupmi sú kategorizované pod tým číslom 5.7. Čiže v žiadnom prípade nejde o spaľovňu odpadov, pretože nejde o priamu oxidáciu materiálov, teda o horenie alebo spaľovanie. Rozklad odpadov v reaktore bude prebiehať bez prístupu kyslíka, pretože do reaktora bude privádzaný inertný plyn, dusík a tento vytvorí ochrannú atmosféru, cez ktorú sa vzduch alebo kyslík nebude môcť dostať. Áno. Pokiaľ sú nejaké otázky k tomu, rád odpoviem. Tak, časový limit ste vyčerpali, až prekročili, ale ak sú otázky, poprosím vás, aby ste zotrvali a že ste zodpovedali otázky. Nech sa páči, pán poslanec Barán. Ďakujem za slovo. Chcem povedať, že na verejnom zhromaždení v mestskej časti Sever som túto informáciu posunul občanom a za mestskú časť Sever vyšiel výstup, že sme proti takejto realizácii. Osobne za seba chcem povedať, že nikdy nebudem súhlasiť s takým niečím. Ak bude potrebné, budem iniciovať hoci aj petíciu občanov. Je mi jedno, ako sa to volá, či je to spaľovňa, či je to niečo iné a ma absolútne nezaujímajú nejaké technológie alebo niečo iné. Takže ešte raz hovorím, že budem proti tomu a také niečo tu nepatrí. Ak chcú, nech idú do Banskej Bystrice, skade sú. Asi všetko, viac tomu nepoviem. Nič. Ďakujem. Nech sa páči, pán poslanec Pribula. Neviem, či zámerne, ale nejak bolo tu nespomenuté stanovisko hygieny okresné, ktoré išlo negatívne. A pokiaľ som mal tak sprostredkovane možnosť prečítať si
obsah, tak v tomto žiadosti o povolenie je tam úplne niečo iné. Tá časť, čo bola nám prezentovaná a ten zámer, na ktorý bol prenajaté tento priestor, čiže plazmatická likvidácia mobilov a plazmových televízorov a počítačov, momentálne to tvorí len nejakú zlomkovú časť toho, čo všetko je tam hodlané likvidovať. Čiže tam ten zoznam je toho veľa. A čiže treba rozprávať, prečo to stanovisko hygieny je negatívne, prečo je presahovaná hlučnosť. Ten náš priemyselný park je tak múdro situovaný 250 metrov od obytných častí, čiže sú tam nie rizika a aby to bolo neskoro. Pri vplyvoch pri posudzovaní EI neviem, či ani nie je zo zákona povinnosťou zvolať verejné zhromaždenie a informovať občanov mesta, že čo vlastne tam podrobne vysvetliť, čo tam plánujeme urobiť, aby nebolo potom, že tí zlí poslanci schválili niečo, čo proste veľká časť mesta bude pohoršená a nebude s tým súhlasiť. Čiže tieto veci by sme nemali opomenúť. Najmä to stanovisko hygieny ma znepokojuje a tie informácie z hygieny, že niečo sa koná, aby to nebolo tak, že schvaľujeme kúpalisko a máme z toho diskotéku. Čiže schvaľujeme nejaký malý závod neškodný na likvidáciu nejakých mobilov a máme z toho spaľovňu. Hoci budeme to zaradzovať do jakej kategórie chceme. Čiže efekt, o čo ide, lebo tam likvidácia hornín a neviem čo všetkého možného tam v tom materiáli je. Čiže to minimálne ma to znepokojilo a ten článok v novinách to už je ako nie len dovedkom toho všetkého, ale treba o tom minimálne rozprávať a zvážil by som pán primátor aj verejné zhromaždenie k tejto problematike. O toho sme tu, aby sme o tom rozprávali. Ja sa tejto téme ozaj nebránim, pretože takto tu bolo prezentované a ja žijem v tom, alebo teda verím v to, že spoločnosť Plasma Energy uvažuje postaviť takú prevádzku, akú sme my videli, ktorú sme boli pozrieť. Aspoň tak by to malo byť. Malo by sa to týkať elektroodpadov a nie všetkých odpadov a tá prevádzka ozaj by nemala mať žiadny výrazný vplyv na životné prostredie. Môžem zareagovať? Technológia plazmového splyňovania odpadov je aj v Európskej smernici číslo 1005, myslím, schválená ako vhodná technológia na likvidáciu aj látok s označením HCFC. Ide o hydrochlorfluorované uhľovodíky a sú to plyny poškodzujúce ozonovú vrstvu, ktoré sa nachádzajú napríklad v starých chladničkách. Čiže úplne legálna technológia aj na zhodnocovanie takýchto odpadov. Navrhovateľ Plasma Energy neuvažuje s likvidáciou týchto elektronických odpadov. Plazma, ešte raz opakujem, dokáže premeniť organickú zložku tuhých látok na horľavý plyn a anorganické zložky vytečú cez odpych ako kovová tavenina a sklenená struska, ktorá sa dá využiť alebo dá sa z nej urobiť určený stavebný výrobok certifikáciou a môže byť využitý v stavebníctve ako prímes do stavebných materiálov napríklad. Nech sa páči, pán poslanec Česták. Ďakujem pekne. Nie nadarmo som túto tému dnes chcel na tomto zastupiteľstve. Je to tlak občanov, obyvateľov a zvlášť našej časti juh, kde to je bezprostrednej blízkosti sídliska juh, Lučná, Vinice a podobne. Keď si pamätám, keď sa toto prerokovalo aj na rade, aj na zastupiteľstve, a to si zase pamätáte možno, že vy, že som sa asi 3-krát alebo 4-krát spýtal, či naozaj je tam garancia toho, aby to životné prostredie nejakým spôsobom nebolo ohrozované. Znepokojili nás správy nielen v médiách, ale aj to spomínané stanovisko regionálneho stavu verejného zdravotníctva, ktoré vraj v rámci schvaľovacieho procesu nebolo do 21 dní, kedy je stanovené zákonom doručené do tohto procesu a preto sa neberie v úvahu. Ale my ho brať chceme aspoň ako ideu,
ktorá nás naozaj znepokojila v tom, že toto ekologicky zaťažené prostredie vo Vranove nad Topľou a takto blízko je ohrozené ďalším týmto zdrojom. Je to polemika možno, že odborníkov, ale v každom prípade nemôžeme brať do úvahy to, že sa nachádzame veľmi blízko a že tí ľudia majú možno aj oprávnené obavy. Chceme, aby tieto oprávnené obavy, pokiaľ sú, teda aby tieto obavy boli, pokiaľ sú neoprávnené, vyvrátené. V každom prípade však naozaj aj teraz ja prehodnocujem svoj postoj voči tomuto stanovisku. Zároveň by som sa chcel spýtať, respektíve požiadať pani kontrolórku, hlavnú kontrolórku, aby prevedla, či naozaj sme vlastne, lebo ja si to naozaj nepamätám, že by sme ešte v novembri schvaľovali aj nájom. Zámer bol schválený 22. mája 2014, ale naozaj, aby sa to prevedlo, či naozaj aj bol schválený ten nájom, pretože na základe toho sa hneď rýchlo konalo nájomnou zmluvu a tak ďalej. Ďakujem. Čo sa týka nájmu, asi sa môže vyjadriť pán Onderko, vedúci oddelenia, lebo ten postup je vždy taký, že sa schvaľuje najprv zámer, potom nájom. Takže keď môžem k tomu, ako už bolo spomenuté, zámer bol schválený 22.5.2014 a následne o mesiac, alebo viac ako mesiac, 26.6.2014 bol schválený nájom. A na základe tohto uznesenia bola spracovaná nájomná zmluva, ktorá je platná. Bolo zodpovedané na tvoju otázku, nemusí pani kontrolórka. Môžem sa vyjadriť teda k tej hygiene? Áno, nech sa páči. Ešte čo sa týka vzdialenosti, tak podľa katastrálnej mapy je najbližšie trvalo obývané obydlie od miesta vykonávania tejto činnosti 550 metrov. Nemecká norma, ktorá sa využíva ako odporúčací dokument pre takéto prevádzky, doporučuje 500 metrov odstupovú vzdialenosť. Dneska som pani Štefánikovej poslal vyjadrenie ministerstva a je to tam uvedené. Čiže napríklad priamo pre spaľovne je odporúčaná vzdialenosť 700 metrov v tejto norme. Tak v zámere je vyznačený okruh, kde je najbližšie ľudské obydlie tým severným smerom, severozápadným smerom, myslím, a 3/4 okolia je bez tohto, bez nejakých zastávaných oblastí. Čo sa týka vyjadrenia Regionálneho úradu verejného zdravotníctva, skúste posúdiť sami kompetentnosť toho úradu, keď poslal svoje vyjadrenie po lehote. A ako štátny orgán, takýto úrad, mnohí iste viete, že musí konať len v súlade s ústavou a v súlade so zákonom. Čiže každý výstup z akéhokoľvek úradu by mal byť podopretý ustanovením nejakého právneho predpisu. Ak Regionálny úrad verejného zdravotníctva žiada robiť hlukovú štúdiu pre 2 nákladné autá, ktoré denne prídu do priemyselného parku, do tejto prevádzky, tak zákon 355 o verejnom zdravotníctve hovorí, že hlukové štúdie sa vyžadujú akurát pre líniové stavby, ako sú napríklad diaľnice. Čiže pri pripomienkach alebo požiadavkách úradu nie je uvedený odkaz na žiadny právny predpis, na základe ktorého žiadajú rozptylovú štúdiu, ešte dokonca rozčlenenú na ročné obdobia. Na ministerstve sami sa čudovali, že zatiaľ takúto požiadavku nikdy nemali. Takže je tu otázne, aký je zámer úradu. Z vlastných skúseností viem, že či sú to Michalovce, Bardejov alebo iné okresy, vyžadujú posudky, či už posudok o dopadoch na zdravie, takzvaná HIA, alebo rozptylové štúdie. A je to v zásade len alebo aj hlukové štúdie, a je to v zásade len kvôli tomu, aby, ak sa niekto príde sťažovať, aby mohli ukázať, že my máme odborný posudok, v ktorom vyjdú hodnoty 0,000, neviem,
oproti nejakému limitu, ktorý je stanovený, ale posudok je na úrade a úrad je týmto chránený proti nejakým protestom obyvateľov alebo niekoho iného. Ďakujem. S faktickou pani poslankyňa Hurná. Ja len som chcela na margo toho, že si nepamätáte, že čo ste schvaľovali toho 22. mája, tak okrem doby nájmu predkupného práva je tu aj výstavba závodu na spracovanie a zhodnotenie nepoužiteľných elektrických a elektronických zariadení vyprodukovaných v regióne východného Slovenska v zmysle jeho podnikateľského zámeru. Uvedený charakter výroby bude zachovaný po celú dobu trvania právneho vzťahu. Že by ste vedeli, že čo ste všetci schválili. Tak. Ale nie spaľovňu. Čiže niekto hovorí, že je spaľovňa, niekto, že to nie je spaľovňa, no tak... No, nie je to spaľovňa, tak? Pán inžinier, tak sme hovorili. Spaľovňa má kategóriu 5.1 podľa prílohy číslo 1 vyhlášky 410 z roku 2012. Táto činnosť patrí do kategórie 5.7. Jedine, čo má spoločné táto prevádzka so spaľovňou alebo so zariadením na spoluspaľovanie, budú emisné limity, ktoré sa uplatňujú pre takéto prevádzky ako pre takéto zariadenia na spoluspaľovanie odpadov. A to sú tie prísnejšie limity, kde sú brané do úvahy aj dioxíny a furány a ďalšie ťažké kovy a podobne. V Prahe existuje takáto prevádzka. Z elektronických zariadení získavajú zlato a striebro. Prvé meranie, ktoré urobili do 4 mesiacov od začatia prevádzky, preukázali, že také dioxíny a furány sú sotva na detekovateľnej úrovni prístrojmi, ktoré boli použité na meranie. A prevádzka je 380 metrov od obytnej zóny v časti Vestec v Prahe. S faktickou pán poslanec Mudrák, nech sa páči. Vážený pán primátor, vážení kolegovia a kolegyne, chcem povedať, že ja som rád, že tu je Paľo Jakubčín, lebo je to kolega, je to človek, ktorého poznám dlhé roky a ktorý je strojár, je znalec pre stroje a zariadenia, ale okrem iného sa zarizol do ochrany životného prostredia a je taký šprtuň, ktorý preštuduje si všetky materiály a všetky... Nenechá proste ten problém neprešpekulovaný, nepresondovaný. A preto, Paľo, na teba jedna otázka. Ty si občan tohto mesta, tu máš deti. Odporúčaš túto prevádzku pre občanov? Máme sa toho bať? Je to v poriadku? Nie je to v poriadku? Tak normálne mi to odpovedz, ako tu chceš žiť, chcú žiť tvoje deti, toto prostredie je skúšané všelijakými možnými dopadmi z minulosti. Ani my nechceme, aby v tomto meste bola pliaga. Nikto to nechce, preto chcem od teba takú normálne kvalifikovanú odpoveď. Bez vyhlášok, bez toho. Michal, ja by som to takto povedal. Aj v tom zámere sme uvádzali informácie, že podiel stacionárnych priemyselných zdrojov na znečisťovanie ovzdušia, ktoré namerá meteorologická stanica pri Dome kultúry, predstavuje 1% z toho, čo tá stanica namerá. Zbytok, 99%, sú neidentifikovateľné zdroje. To znamená, že nevieme, odkiaľ to priletí sem. A sú to poľnohospodárske činnosti, orba, žatva, sejba, je to cezhraničný prenos a doprava. Vranov a obce, Hrabovec, Hencovce, Kučín, Majerovce je oblasťou s regulovanou kvalitou ovzdušia. A keď si zoberiete tie obce, je každému jasné, že medzi týmito obcami sa nachádza jediný veľký zdroj a to je Bukóza. Pre túto oblasť riadenia kvality ovzdušia existuje program zlepšovania kvality ovzdušia, ktorý vydával ešte obvodný alebo krajský úrad Prešov a tiež akčný plán, ktorý vyšiel vo Vestníku vlády Slovenskej republiky v
v roku 2013. A keď sa pozriete do krátkodobých opatrení, ktoré sa majú robiť, ak meteorologická stanica 3 dní po sebe namerá priemerné hodnoty 45 mg na meter kubický tuhých znečisťujúcich látok označovaných ako PM10, majú sa vykonávať tie krátkodobé opatrenia. A tie sú situované do takej polohy, že všetky obce a mesto Vranov a správa ciest ich povinnosťou je čistiť komunikácie. Žiadnu povinnosť neukladá Bukoze alebo nejakému inému priemyselnému zdroju. Z toho, čo vyplýva? Že tá Bukoza ani nemá podiel, alebo respektíve tým 1% na tom, čo sa namerá tu v meste. A to, čo sa namerá, tie vysoké prekročenia, alebo niekoľkokrát, alebo ja neviem, 24 krát, myslím, že v roku 2013 bolo prekročené tých 50 mikrogramov na meter kubických. To sú tie miestne zdroje, ako je doprava, zimný posyp, poľnohospodárske činnosti, stavebné práce, ktoré nevieme, kde sa vykonávajú, ale vietor to sem k stanici zaniesie. Ešte, aby som dokončil na tvoj podnet, každopádne toto je len proces posudzovania vplyvov, kedy hovoríme o predpokladaných vplyvoch a dávame na stôl nejaké hodnoty. Potom, aj keď firma dostane odporúčacie stanovisko ministerstva, bude nasledovať povoľovací proces, kde znova bude figurovať hygiena, stavebný úrad, okresný úrad, odbor starostlivosti o životné prostredie. Môže sa činnosť povoliť, môže sa skolaudovať, môže byť v skúšobnej prevádzke, vykonajú sa merania a ktorýkoľvek z úradov, či hasiči, hygiena, okres, životné prostredie, môže v ktoromkoľvek okamihu túto činnosť zastaviť, pokiaľ prevádzka nebude spĺňať ustanovené parametre. Táto kompetencia a možnosť tu stále je. A investor ide do toho rizika a ak sa chce takému riziku vyhnúť, tak musí robiť všetko preto, aby dodržal limity, ktoré sú ustanovené pre hluk, prašnosť alebo nejaké iné vplyvy. Alebo nie? Si najväčší odborník, ktorého poznám, áno alebo nie? Ja som za túto činnosť, preto ja som rád, že som súčasťou toho procesu a ešte dodám, že tohto roku má byť v Londýne práve otvorená prevádzka na spracovanie odpadov práve takýmto spôsobom. Neviem, kde tam majú miesto. Čiže tie informácie existujú a je to energeticky náročný proces, ale čo sa týka environmentálnych vplyvov, tak je, by som povedal, vysoko čistý tento proces, pretože, opakujem, z odpadov nám vznikne akurát plyn, z ktorého získam energie a kov a čistú inertnú strusku. Ja sa ešte spýtam. Ten zámer bol takto prezentovaný, aj tak sme teda zrozumení s tým, že to bude zhodnocovanie elektroodpadov. Žiadnych iných odpadov. Iba elektronika, tak nám to bolo podané. Sú tam zahrnuté materiály, v ktorých sa nachádzajú zvyšky kovov. A sú to väčšinou minerálne materiály, zvyšky po spaľovaní alebo z nejakej ťažby. Ale prioritou je, keď dôjdete do konca toho popisu činnosti, tak jednoznačne prioritou je tá priorita orientovaná na získavanie najmä medí, čiže na kovy, ktoré sa dajú získať z elektrických a elektronických zariadení. To, že možno budú povolené viaceré druhy odpadov spracovať, nezavezuje prevádzkovateľa, že ich musí všetky spracovávať. Záleží od neho.
nejaké zo spracovania hliníka. Tam sa jedná o to, že teda zámer, na ktorý boli prenajaté pozemky a zámer podnikateľský, o ktorom sme rozprávali, bol zhodnocovanie elektroodpadov, to znamená elektronika. Teda tak sme boli teda informovaní a tak sme to schválili. Ja môžem povedať toľko, že investor je orientovaný najmä na zhodnocovanie elektronických odpadov a nebudem ho uvadiť, ak ten zoznam odpadov bude okresaný len čisto na elektronické odpady. Takže, áno. Dobre, nech sa páči, pán poslanec Bľacha. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Čakám síce na ňo dosť dlho, ale chcem nadviazať na svojich kolegov, ktorí vytiahli tú otázku, že v prvom rade určite je tu vysoká nespokojnosť občanov s takouto prevádzkou a zvlášť mestskej časti Juh, ktorú zastupujeme viacerí tu na poslanci. A nazvem to správne, celok na plazmové spracovanie odpadov sa dotýka vlastne hlavne sídliska Lušná Juh, Dlhej ulice, aj miestnej časti Šemerného. Za to som začal trošku zo široka, pretože je pravdou, že teraz je celá táto akcia na posudzovanie vplyvu na životné prostredie na ministerstve. Ministerstvo si vyžiadalo aj stanovisko regionálneho úradu vo Vranove nad Topľou, regionálneho úradu verejného zdravotníctva vo Vranove nad Topľou, ktoré je tu, žiaľ, je mi to aj trošku ľúto, viac menej, alebo z časti spochybňované. Myslím si, ja mám tieto podklady aj z regionálneho úradu pred sebou a regionálny úrad posúdil komplexne túto akciu. Pretože konštatoval, ako povedal Paľo, že Vranov patrí do oblasti riadenia kvality ovzdušia. Je tu naozaj vysoká záťaž. Boli spomenuté aj prevádzky Bukodza a ďalšie iné, ale jednoznačné stanovisko je, že vzhľadom k tejto situácii každú inú ďalšiu záťaž životného prostredia úrad považuje za nežiaducu. To znamená, naozaj zaťažíme si životné prostredie viac, ako ho máme teraz. Ak hasíme čosi, čo nám už horí, tak si zakladáme ďalší požiar. To je môj taký názor. Čiže to je vec, ktorá vyplýva zo stanoviska regionálneho úradu a ešte chcem podotknúť. Ide samozrejme o ďalšie veci. Hluk, skladovanie odpadu. A napadá ma ešte otázka, ak takúto prevádzku povolíme do priemyselného parku, kde máme istotu, že budeme mať ďalších záujemcov aj skrze takéto prevádzky. To sú otázky, ktoré ja teraz predostieram. A na záver ešte, ale fakt chcem upozorniť na jednu dosť, si myslím, závažnú vec, lebo v tom stanovisku regionálneho úradu verejného zdravotníctva sa uvádza jedna dosť dôležitá záležitosť. Úrad verejného zdravotníctva sa vyjadroval ku kolaudácii predmetnej stavby, to znamená priemyselného parku. Budem citovať. V tomto stanovisku ku kolaudácii stavby priemyselného parku je napísané: v areáli priemyselného parku je naplánovaná výstavba výrobných hal, budovy údržby, administratívnej budovy a vrátnice. Okrem iného ďalej, citujem, v záujme ochrany zdravia ľudí nie je pripustné v areáli priemyselného parku osadzovať prevádzky ťažkého spracovateľského priemyslu, prípadne prevádzky chemického charakteru zaťažujúce životné prostredie. Myslím si, že návrh takéto prevádzky je v rozpore s týmto stanoviskom hygieny. Myslím si, že to je všetko, čo som chcel k tejto veci povedať. A tým pádom, tak jak zareagujem ešte na kolegov, áno, budem aj ja proti tomu, aby táto prevádzka bola tu na Vranove. A neviem, či to bude tam 20 pracovných miest, alebo ja neviem koľko, či stojí nám to za to zaťažiť si životné prostredie takýmto spôsobom. Ďakujem. Nech sa páči, pán poslanec Jenčo.
Ďakujem za slovo. Ja sa chcem opýtať, spomínali ste, že tu bude vznikať nejakých 47% vodíka, nezapamätal som si presne percenta, 36% kysličníka uholnatého a kde je tých zvyšných 18-17%. A neviem, či všetci viete, ale spomínali sa tu nejaké dioxíny. Sú to látky, ktoré sú aj v veľmi malom množstve veľmi škodlivé. Sú to silné karcinogény a myslím si, že keď teraz sa hovorí, že vo Vranove trojuholník smrti, si myslím, že toto môže práve zmeniť tak, že tu budeme mať štvorec. Asi tak by som to uzavrel. Neviem. Ešte poprosím, že tie zvyšné plyny, alebo vlastne ako budú tie sekundárne produkty zhodnocované, lebo neviem, asi sa to nespáli všetko úplne. No to sú nehorľavé plyny, ale do procesu spaľovania sa dostanú ako CO2. No dobre, ale to mi chcete teraz ako povedať, že vlastne tým nevytvoríte žiadny odpad, alebo neviem. No spaľovaním plynu vzniká odpadový plyn. No a čo je súčasťou toho plynu? To ma zaujíma momentálne. Základné znečisťujúce látky. Konkrétnejšie, to je všeobecné, konkrétnejšie. Fluorín. No tak TZL-ka, TZL-ka, neviem, do akej miery poznáte legislatívu ovzdušia. TZL-ka, SO2, NOx, COčko, TOCčko. Takže fosforečnány, siričitány, sirány, neviem, či toto tu chceme naozaj mať. Na Margo, pán poslanec, viete, kedy sa prvýkrát objavili na Zemi dioxíny a furány? To neviem presne. To vám poviem. Keď prvýkrát blesk udrel do lesa a začal horieť. Dioxíny a furány vznikajú pri horení napríklad dreva a iných fosilných palív. Tu je princíp odbúrania dioxínov a furánov je v šokovom chladení syntézneho plynu, ktorý 1500 stupňov sa skokovite ochladí na 200 stupňov a dôjde k rozbitiu tých benzóových reťazov, ktoré tvoria práve dioxíny a furány. Spomínal som, že v Prahe pri prvom meraní boli sotva detekované, sotva zachytené meracími prístrojmi. A v integrovanom povolení spoločnosti Safina už sa ani nevyskytuje emisný limit alebo povinnosť merať dioxíny a furány. Myslíte, že naozaj z toho hľadiska, že úplne by znižili limit dioxínov, aby ich nemerali? To nemyslíte možno vážne toto ako? Lebo to, neviem, tie dioxíny mi tu ako na tú škru dosť. Môžem vám poskytnúť to integrované povolenie. Dobre. Preto to hovorím, lebo to myslím vážne. A mám na to dôkazy. Dobre, ako však ja nemám s tým problém, ale... Tak hovoríte, že máte. Hovorím, že nemám problém s tým, aby ste mi dali tie materiály. Samozrejme. Ale tak ešte nie som spokojný s tou odpoveďou tých plynov, no, neviem. Dobre. Ostatné plyny sú v tomto, ja neviem, či ste sa oboznámili so zámerom, sú tam uvedené a je pri výpočte výhrevnosti. Je tam uvedený kompletný obsah ostatných plynov. Dobre, toto si naštudujem potom presnejšie ešte. Nezapamätám si, ja neviem, také množstvo informácií podrobných, číselných. Ďakujem. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Kočiš. Nech sa páči. Dobrý deň. Ja by som sa vás chcel spýtať, lebo pán primátor povedal, že vraj ste boli v Poľsku. Ale keď som rozprával s Igorom Čačkom, tak on mi hovoril, že to bola nedeľa. Že to nefungovalo, že tam nič neišlo. Alebo proste, že tam boli len také televízory vyložené a nič iné. Čiže to bola ako, neviem, či je to pravda, to sme mali na klube, tak to nám hovoril. No a potom, že ste už boli aj v iných mestách, že už proste skúšate v ďalších, takže či je to pravda, alebo nie, či to skúmali aj iní odborníci v tých iných mestách. A ja len za to, čo už povedali aj predo mnou z juhu Lučnej a z toho, že tí všetci ľudia sa toho boja. Možno, že, jak vy hovoríte, nevedia, ale vy keď nám tu všetkým tvrdíte, že Bukoza je super, že neznečistuje nám prostredie, tak by sme vás... Ako žene znečisťuje. Ako žene, tak, že to chodia traktory a tie nám ako znečistujú, tak to je, neviem, Mišo, je mi to ťažko hovoriť. Ešte som sa chcel spýtať, že či
je možná aj nejaká havária v prípade, že tam tie plyny furt spomínate a jedno, či by mohlo uniknúť do vzdušia alebo takto, jak je to chránené. A som, neviem, taký zaskočený s mestom, že urobilo zmluvu. Jaká je tá zmluva? Už riadne platia aj nájom? Či ako nie? Či potom im budeme vrácať peniaze za nájom, keď, nedaj Bože, zrušíme peniaze za zámery, vypracovanie alebo niečo. Jakom je to štádiu? Ďakujem. Zmluva je schválená, je uzatvorená a ten nájom nie je taký, že bol zdrvujúci pre mesto ani pre uvedenú spoločnosť. Áno. Ja by som chcel ešte dodať na ten podnet pána poslanca. Pán poslanec, v zamere, keď si nájdete tabuľku číslo 3, rímska 3, bod 4, tak je tam uvedený výpočet nahlásených množstiev znečisťujúcich látok, ktoré boli vypustené zo stacionárnych zdrojov v okrese. Tam asi do roku 2011 bol mimo jedného roku klesajúci trend u kysličníka siričitého a u tuhých znečisťujúcich látok a z ničoho nič v roku 2012 tuhé znečisťujúce látky vyskočili zo 77 tón ročne na 173. Čiže viac ako 100%. To isté sa udialo aj s kysličníkom siričitým a ja som v tomto období nezaznamenal žiadnu nejakú diskuziu o nejakom zámere, lebo odkiaľ tých viac ako 100 tón môže pochádzať. Hovorím, to sú nahlásené emisie, ktoré nahlasujú stredné a veľké zdroje v okrese. Ich tu veľa nie, čiže tam sa dá zistiť. Že odkiaľ to pochádza, ale viem, že nejaké investície sa robili práve v Bukoze a viem, že po Hencovciach lietali takéto chuchvalce masných spalín, ktoré sa nedali ani z auta zotrieť a jeden občan okolo 150 € platil za vyčistenie auta. Takže toto ešte na margo tej oblasti riadenia kvality ovzdušia, že z ničoho nič nám vyskočili množstva znečisťujúcich látok zo 77 tón tuhých znečisťujúcich látok na 173. Tieto informácie sú verejne dostupné na stránke Národného emisného informačného systému. Takže každý rok od roku 2006 tam je uvedený a do konca minulého roku pribudol aj chlór asi 3 tony. Takže asi tak sa riadi kvalita v tomto u nás v okrese. S faktickou pán poslanec Bela. Ja by som sa rád opýtal, vy ste niečo hovorili o 2 autách denne. Myslíte si, že je to rentabilné pri 2 autách denne? Spomínali ste nejakú, že hygiena od vás chce štúdiu na 2 autá denne. Čiže budete dovážať 2 autá denne odpadu? No, kapacita je navrhnutá na 3000 tón ročne. Keď si zoberiete 300 dní v roku, ktoré by sa mohli teoreticky prevádzkovať, tak to máte 10 tón denne. A pri 2 5-tónových autách to toľko vychádza. Tu sú 2 avie denne. V starej miere dneska sú lepšie auta. Niektoré Citroeny sú napríklad dodávkové a tak. A to ešte záleží teda od toho, či len ten elektronický odpad sa bude spracovávať, alebo sa bude trvať na tom, že by tie ostatné odpady boli odbúrané z toho. Tak sa uvidí ešte. Áno. Myslím si. Ak by sa naozaj jednalo o elektroodpad, tak tie 2 jumpery by postačovali na deň. Hej. Ak by sa spaľoval nejaký odpad, nejaký komunálny, tak určite by to bolo niekoľko kamionov. Hej. Aby to bolo rentabilné. Aspoň ja to tak vnímam. Hej. Nech sa páči, pán poslanec Baran. By sa jednalo o likvidáciu komunálnych odpadov, ako sa uvažuje napríklad v Bardejove, kde je vydané stavebné povolenie už a na jar sa začína s výstavbou, tak
tam sa počíta s tým, že tiež nejaký poplatok sa bude platiť za tú likvidáciu, ale nie toľko ako za uloženie na skladku. Nech sa páči, pán poslanec Barán. Ďakujem za slovo. Pýtať sa zástupcu firmy na to, či je za túto prevádzku, myslím si, že asi bolo zbytočné, pretože biznis je na prvom mieste, takže podľa mňa to Ja určite nie som bude... zamestnancom firmy. Neskačte mi do reči. Ak toto nebude spaľovňa, to znamená, že to nemusí spĺňať nejaké normy ako spaľovňa, čiže kontroly na meranie emisí, podľa toho budú asi námatkovo, kedy si tá firma povie, že treba merať. Určite to nebude tak, ako je to v Bukoze, že im prídu námatkovo merať. Mne stále neviem sa zmieriť s tým, že prečo práve Vranov. Keď je to tak dokonalá technológia, tak potom už dávno mala fungovať niekde inde a neviem, prečo sa čaká práve tu, že to bude vo Vranove. 12 pracovných miest. Nám to určite nestojí za to. A potom, pokiaľ si dobre pamätám, priemyselný park by sme mali obsadiť na nejakých 550 miest nejak, tak to bolo. Neverím tomu, že tam príde nejaká iná ešte firma, keď tam taká prevádzka by mala byť. Takže ešte raz zopakujem, mrzí ma to, že vôbec takáto firma sa dostala na územie nášho mesta. A ešte raz opakujem, nikdy s tým nebudem súhlasiť. Ďakujem. To isté sa pýtala aj zastupkyňa samosprávneho kraja vo štvrtok na ministerstve, prečo práve Vranov, tak vo Vranove boli ponúknuté najvýhodnejšie podmienky, čo sa týka prenajmu pozemkov. A bol oslovený, myslím, Prešov a ešte aj nejaké iné mesto. Nech sa páči, pán poslanec Čačko. Ja sa len pokúsim v krátkosti povedať, čo sme vlastne v tom Poľsku videli. Prešli sme do normálnej zóny priemyselnej, kde nedaleko boli obytné domy. Videli sme tam fabričku, kde bola veľká hala, bola tam pec, ktorá, keď si ju predstavím, podľa mňa nebola väčšia ako nejaké 2 metre. A z tej pece išiel taký neviem, jak to mám nazvať, kde boli odliaté, čo my sme videli, možno 10 tehličiek medí, alebo cínu, alebo ja si presne nepamätám čoho. V tej obrovskej hale bolo naukladaných kopec starých obrazoviek z televízorov, mobilov a počítačov a pekne to tam všetko bolo utriedené a v finále bola jedna maličká pec, kde nám ukazovali, ako je monitorovaná, ako je to všetko merané. Hore na poschodí bol nejaký labák, kde bolo asi nejakých 5-6 pracovných miest, kde sa vraj to sústavne vyhodnocuje a kde sa to monitoruje nielen čo sa týka vzdušia, ale aj zloženie toho cínu, médie a nikla, ja neviem, čo tam sa všetko zlievalo. Na taký normálny pohľad to nevyzeralo zle a trošku, čo mne vrtalo v hlave, bolo to, že bolo nám povedané, že tam pôjdeme cez pracovnú dobu, nakoniec nás tam vzali v nedeľu, myslím, že to bola nedeľa, teda nepracovalo sa tam a plazmatické spracovanie, nie som odborník, ale niekto tvrdil, že zastavenie toho horiaceho procesu je veľmi nákladné a tam zastavený bol. Čiže neviem, či nerozumiem tomu tam spaľovaniu, ale počas našej návštevy tam nikto nepracoval. Prosím? Na doplnenie toho vlastne vystúpenia poslanca Čačka treba povedať, že ozaj boli sme tam nedeľu, ale cez to všetko z tej fabriky sme mali dobrý dojem. Fabrika moderná, bez nejakých problémov, bez nejakých komínov, bez nejakých veľkých množstiev tovaru, surovín, odpadov nejakých. Bolo to, čo sme videli, bolo v súlade s tým, čo tu prezentovali predstavitelia firmy, keď sme s nimi rokovali o prenajme priestorov.
v tej priemyselnej zóne, kde sme boli, hneď v ich susedstve boli ďalšie prevádzky, boli ďalšie výrobné kapacity, v blízkosti boli domy. Ozaj, odhľadnúť od toho, že keď sme tam boli, že nebola prevádzka, že nerobili ľudia, ten dojem nebol zlý, bol štandardný, normálny, dokonca dobrý, hej, pretože to bola upravená, moderná fabrika. V Poľsku je inštalovaný automatizovaný systém merania emisí, čiže kontinuálne meranie, ktoré vyhodnocuje okamžitú skladbu znečisťujúcich látok, ktoré sa dostávajú do ovzdušia. Nech sa páči, pán poslanec Trop. Ďakujem za slovo. Ja sa pripájam k tým poslancom, ktorí sa už vyjadrili, že nikdy tiež s tým súhlasiť nebudem a navrhujem ukončiť diskusiu, lebo si myslím, že väčšina poslancov je za to, že by táto firma kvôli 12 pracovným miestam pri 22% nezamestnanosti tu neprišla. Ďakujem. Ďakujem. Diskusia k tomuto bodu je ukončená, pretože nikto sa už nehlasí k tomuto bodu. Ja, pán inžinier, ďakujem vám, že ste zodpovedali na otázky. Určite je to téma, ktorá rezonuje momentálne, pretože prebieha EIA. Je to proces, ktorý ešte bude prebiehať, ešte bude priestor sa k nemu vyjadriť. Myslím, že bude aj verejné prerokovanie, takže bude priestor aj pre občanov. Podľa informácií, ktoré tu prezentovali zástupcovia firmy, keď sme rokovali o najmä tých pracovných miest, predpokladali, že bude viac. Predpokladali až do 50 pracovných miest. Brali sme to vtedy ako prvú lastovičku. Nevideli sme v tom problém. Možno, že život ukáže, že z tohto zámeru nakoniec nebude nič. To ešte ťažko povedať. Vrátim sa k tomu, že naozaj, keď sme boli v tom Poľsku, videli sme to akože bezproblémové vtedy, v tom čase. Ďakujem. Ďakujem vám všetkým. Ak sa nikto viac nehlasí do rozpravy v bode rôzne, pokračujeme bodom interpelácie. Tak s faktickou... To už k interpeláciám, alebo bude rôzne? Ešte rôzne. Tak s faktickou pán poslanec Bela. Ja by som len poprosil návrhu komisiu, keď sa dalo to uznesenie, ja som ho potom zabudol pri tom návrhe rozpočtu. Vlastne o tých pripravované a podané žiadosti o nenávratný finančný, čiže vlastne tie pripravené projekty, ktoré sú informáciou o pripravovaných, aby nám mesto poskytlo informáciu o pripravovaných projektoch, alebo ktoré už sú pripravené a vlastne, aby sme o nich vedeli. Dohodneme sa, že na najbližšie rokovanie bude spracovaná informácia a bude vám poskytnutá o projektoch. Nech sa páči, do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Molčan. Ja len veľmi krátko, súvisí to s rozpočtom a tam to nebolo na mieste, pretože aj predkladateľka vysvetlila, že vlastne čo sa týka miestneho alebo mestského rozhlasu alebo šírenie informácií prostredníctvom mestského rozhlasu a mestskej televízie na území mesta, tak v rozpočte sa nepočíta, že tam, aj ty si, pán primátor, hovoril taký dlhší administratívny proces a za tým účelom mám pripravené uznesenie, ktoré odovzdám návrhovej komisii. Dodržiavam zásadu, že je to uznesenie, ktoré v bode rôzne nezaklada nejaké finančné nároky a nezaťažuje rozpočet a má administratívny charakter. A to ukladá prednostoji Mestského úradu v spolupráci s riaditeľom Mestského domu kultúry požiadať telekomunikačný úrad o koordináciu frekvencie a udelenie licencie pre DVB-T vysielač, ktorý bude slúžiť na šírenie informácií prostredníctvom Mestského rozhlasu a Mestskej televízie na území celého mesta vrátane okrajových častí. Termín do 31.3.2015 odpovedný prednosta Mestského úradu. Toto uznesenie mám konzultované aj s riaditeľom Mestského domu kultúry, takže takto má znieť. Poprosím odovzdať. Dobre, myslím, že v tomto není problém.
Dobre, do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Čačko. Ja by som na pani hlavnú kontrolórku mal otázku, kedy nám predloží plán kontrol, lebo v súčasnej dobe sme vlastne bez kontroly. A bola prepustená ešte ďalšia pracovníčka, ktorá si myslím, že mohla byť napomocná, ale my sa kontroly nejak straníme, bojíme sa. Čiže chcel by som poprosiť, keď bude predložený plán kontrol a to je všetko. Plán kontrola bude predložený na nasledujúcej schôdzi Mestského zastupiteľstva, to znamená, myslím, že v marci. Ja som sa už informovala, že kedy to bude, ale tak nemáme ešte taký presný plán, ktorého to bude dňa, ale určite na budúci mesiac. To si ho pripravíš ty sama, alebo v spolupráci s nami? Alebo... No tak určite, že budem rada, ak mi dáte nejaké námety. Určite, pretože tak, ako som povedala v svojom príhovore, keď pred voľbou, že som tu pre vás a všetky námety, všetku pomoc, ktorú budete odo mňa potrebovať, tak nech sa páči, som k dispozícii. To znamená, že v priebehu, ja som tu od pondelka, dneska je štvrtok, ale tak samozrejme, že fungujem už ako naplno, jak sa hovorí. Takže nech sa páči, môžete mi dávať vaše námety, požiadavky a tak ďalej. Díky. Do rozpravy sa prihlásil pán poslanec Šesták. Ja len kratučko, tak ako pán Bela, nechcem, aby to šlo uznesením, ale vyplynulo to z tej diskusie. Tentokrát sa vrátim k tej ľadovej ploche. Chceme naozaj, aby nám deti športovali, takže pán primátor, chcem ťa požiadať, aby vlastne bol prístup všetkým ostatným školám k tejto ľadovej ploche bezplatne počas školského učenia a školských družín zabezpečený. Ten režim bude dohodnutý medzi školami. Dobre. Od 9. do 12. myslím, že je to naplánované tam v tom návrhu. Dobre, končím rozprávu v bode rôzne. Pokračujeme v bode interpelácie. Končím rozprávu, máme návrh na uznesenie. Nech sa páči, poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Treba povedať len toľko, Paľo, predtým, jak si povedal, že súvisí to s tým, že chceme mať mestskú televíziu a tento proces je zdĺhavý, ročný, takže kvôli tomuto uznesenie prijímame, aby ste vedeli, že nerobíme niečo tak, čo nekale, hej. Mestské zastupiteľstvo ukladá prednostkovi Mestského úradu v spolupráci s riaditeľom Mestského domu kultúry požiadať telekomunikačný úrad o koordináciu frekvencie a udelenie licencie pre DVB-T vysielač, ktorý bude slúžiť na šírenie informácií prostredníctvom Mestského rozhlasu a Mestskej televízie na území celého mesta vrátane okrajových častí. Termín do 31.3.2015. Zodpovedný predseda Mestského úradu a riaditeľ Mestského domu kultúry. Prednosta. Je zrejmý návrh na uznesenie? Ak je, dávam za ňo hlasovať. Kto je za toto uznesenie? Za 20, proti nikto sa nezdržal, toto uznesenie bolo schválené. Ďalší bod interpelácie. Je tu návrh, aby boli predložené písomne. Takže, vážení páni poslanci a poslankyne, ďakujem vám za účasť na dnešnom zastupiteľstve. Zároveň vás pozývam na krátku konzultáciu určitých organizačných záležitostí do malej zasadačky Mestskej rady na prvom poschodí Mestského úradu.